Muž príde so svojou ženou k lekárovi, ten ju vyšetrí a hovorí mužovi: Vážený, vaša žena má alebo Alzheimerovú chorobu, alebo AIDS. Muž sa pýta: Ale pán doktor, ako zistím, ktorú z tých chorôb má? Doktor sa zamyslí a povie: Viete čo? Zavedte ju do lesa a ak sa vráti, radšej s ňou nespite. Pán doktor, koľko času mi ešte zostáva? Trvanlivé mlieko radšej nekupujte. Pýta sa lekár pacienta pred operáciou: Ste poverčiví? Nie, prečo? Lebo od zajtra budete vstávať iba ľavou nohou. Zdravotná sestra sa nakloní nad posteľ a vraví pacientovi: Až príde lekár, povedzte mu niečo povzbudzujúce, lebo váš zdravotný stav mu robí veľké starosti. Po dôkladnej zdravotnej prehliadke a viacerých vyšetreniach vysvetlil doktor svojej pacientke, že jej zostáva už len necelý deň života. Pani príde domov a hovorí svojmu manželovi: Keď je to tak, tak by som chcela, aby sme sa celú poslednú noc divoko milovali. Manžel odpovedá: Tebe sa to ľahko hovorí, keď nemusíš ráno vstávať. U urológa: Sestrička, chyťte penis. Ohoho, a teraz pacientovi. Pacient zomrel a lekár takto jemne oznamuje pozostalej manželke túto smutnú udalosť. Vážená pani, mám pre vás dve správy. Jednu dobrú a jednu zlú. Najprv vám poviem tú dobrú. Vysoké teploty vášho manžela už klesli. Rozprávajú sa traja chirurgovia, ktorý z nich je lepší. Prvý sa chváli: Môj pacient spadol z 5. poschodia, bol celý dolámaný a dnes už chodí. Druhý triumfuje: Môj pacient skočil z 15. poschodia a vďaka mne žije. Tretí hovorí: To je všetko nič. Pozrite, na tejto dlani som mal pred hodinou dieru. Tí dvaja mu prezerajú ruku a neveriaco krútia hlavou. On im na to: Neveríte? Tak ovoňajte. Lekár: Preboha, veď máte tlak 200. Pacient športovec: A aký je svetový rekord? Chirurg hovorí poslancovi: Žiaľ, pán poslanec. Hoci som plastický chirurg, vysoké inteligentné čelo som ešte nerobil,